žiadame cestujúcich, aby sa dostavili k svojmu odletu. Milí poslucháči, vítajte pri počúvaní 13. dielu podcastu letiska Milana Rastislava Štefánika s názvom Žijeme letiskom, ktorý bude dnes o výročí, jednak o prvom výročí nášho podcastu, ktorý sme presne takto pred rokom spúšťali, taká zaujímavosť, ale také zaujímavejšie výročie slávime teraz na letisku, konkrétne 40. výročie biologickej ochrany letiska, ktorá bola na letisku zavedená presne 1. apríla 1985, symbolicky na Medzinárodný deň vtáctva, nie na deň bláznov, ale deň vtáctva. Čiže si pripomíname 40 rokov pôsobenia sokoliarov na letisku v Bratislave, ktorí zamedzujú stretu lietadiel s vtáctvom, ale o tom nám už porozprávajú vlastne naši dvaja hostia, konkrétne pán Roman Čajkovič a Peter Lupták. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Začneme teda tebou, Roman, pretože priezviskom sa voláš Čajkovič a si zároveň aj služobne starší a navyše je to také vlastne zaujímavé spojenie s tým, čo robíš, keďže čajky sú práve tie najčastejšie sa vyskytujúce druhy vtákov, ktoré plašíte a teraz zároveň sa aj voláš Čajkovič, čiže taká zaujímavá symbolika, že ako vlastne dlho ty pôsobíš na letisku? Ja pôsobím na letisku dokopy 25 rokov. Mohol som trošku viacej, lebo mal som 2 prestávky. Jednu som sa vzdialil, alebo odišiel som pracovať do zahraničia a potom druhýkrát tiež som na rok musel odísť. Takže dokopy 25 rokov. Ale to je krásne číslo a vlastne nemenej zaujímavý host je aj Peťo Lupták, jeho kolega, ktorého najmä budú poznať mamičky s deťmi, pretože okrem toho, že je sokoliar na letisku, tak je zároveň aj spevák Hugo Sníček, ktorý naspieval viacero detských solopiesní, vydal prvý detský rapový album, pôsobil ako duo s detskou speváčkou Dúhalkou, moderoval detskú reláciu Vestaver, na detskej Jojko televízii pôsobí ako taký detský herec, moderátor, spevák. Čo všetko vlastne, povedz nám? Tak ja sa venujem divadlu a v podstate také moje 2 najväčšie záľuby sú divadlo, alebo teda výroba relácií alebo vystupovanie. No a druhá taká, povedzme, celoživotná záľuba, alebo teda to nie je ani záľuba, je to vlastne tak životný štýl, to je to sokoliarstvo. No a mám veľké šťastie, že v podstate môžem robiť 2 veci, ktoré ma bavia v živote a vďaka tomu, že nám letisko vychádza v ústrety, že si vieme prispôsobiť tie služby a že máme aj skvelých kolegov, tak vlastne popri tom letisku ešte stíham aj zabávať deti. No ako ste sa vy dvaja vlastne dostali k sokoliarstvu celkovo? Ja som začal sokoliarčiť ako veľa sokoliarov na Slovensku na Strednej lesníckej škole v Banskej Štiavnici, kde vtedy fungoval vlastne sokoliarsky krúžok. Som sa hneď prvý deň prihlásil do sokoliarskeho krúžku a vytrval som tam. A v sokoliarskom som vlastne vytrhal až do dnes. Čiže roky. A ty, Peťo? Ja som sa od malička zaujímal o zvieratá. Najviac sa mi páčili dinosaury, ale tie som veľmi nestihol. Tak potom v 8 rokoch ma začali zaujímať dravce. No a dostal som sa vlastne do sokoliarskeho tábora, ktorý organizoval Pavol Michal, ktorý je teraz riaditeľom základnej školy Maximiliana Hela v Štiavnických Baniach, kde vlastne sa sokoliarstvo aj vyučuje ako povinný predmet aj v škôlke, aj teda, hlavne teda na základnej škole. Takže v podstate cez tento tábor som sa nejak dostal k sokoliarstvu, potom som spolupracoval so sokoliarmi, chodil som na vystúpenia. No a potom som mal takú nútenú pauzu od sokoliarstva, kedy som študoval na Vysokej škole muzických umení, pretože to bolo dosť časovo náročné a tie dravce si vyžadujú dennodennú starostlivosť a naozaj dostatok času, takže som sa tomu nemohol venovať. No a keď som školu skončil, alebo v podstate napol skončil, tak som sa venoval divadlu. Medzi tým prišla korona, tých vystúpení bolo menej a potreboval som sa niekde zamestnať, no a také šťastie v nešťastí. V podstate kolega Roman skončil na letisku, takže na jeho miesto som nastúpil ja, ale našťastie do roka sa tam vrátil opäť, takže sme kolegovia a vlastne odkedy som na letisku, tak sa sokoliarstvu venujem plnohodnotne. A čo teda vy ako sokoliari na letisku robíte? Poďme k tej podstate. Tak naša úloha je v prvom rade zamedziť stretom vtákov alebo živočíchov s lietadlami. Kontrolujeme pristávacie letové dráhy, kontrolujeme okolie letiska, trávnaté plochy, či sa tam vyskytujú živočíchy. Plašenie pomocou dravcov je hlavne preventívne, lebo
ostatné živočíchy, keď vidia, že je tam zvýšený výskyt vtákov, dravcov, tak sa tomu miestu vlastne vyhýbajú, nehniezdia tam, nesnažia sa tam niekde krmiť a podobne. A čím ich teda, Peťo, plašíte? Plašíme ich teda, ako spomínal Roman, pomocou dravcov. A ďalej ich plašíme aj pomocou psov, respektíve tí psi nám pomáhajú pri hľadaní napríklad tých vtákov, ak je vyššia tráva a náhodou tie vtáčiky sa nachádzajú niekde v tej tráve, tak používame práve špeciálny druh psov. Sú to stávače, ktoré dokážu tie vtáky vystaviť, čiže stoja, nevyplášia ich a keď v podstate vieme, že tá prevádzka je bezpečná, že nič nepristáva, nič neodlieta, tak vtedy môžeme dať povel tomu psíkovi, že vypláši tie vtáky. A ďalej veľmi dôležité pri tých psíkoch je povedať to, že my používame aj palné zbrane. Snažíme sa hlavne plášiť pomocou tých palných zbraní, ale v niektorých prípadoch musíme niekedy aj nejaké vtáčiky zastreliť a v tom prípade je veľmi dôležité, aby sme toho vtáčika dohľadali, takže na to používame tiež toho psíka, ktorý on ho nájde, ktorý nám ho aportuje a tým pádom zamedzíme tomu, že napríklad na tom uhynutom vtákovi ten by mohol vábiť nejaké dravé vtáky, divé, ktoré by tam prišli, takže zase by mohli ohroziť tú prevádzku. Aký je ten postup? Vy sami si všímate pred konkrétnymi príletmi, či je niekde nejaký krdeľ vtákov, alebo vám zavolajú povedzme z veže, alebo naša ochrana letiska, ako to prebieha? V prvom rade vlastným pozorovaním zisťujeme výskyt vtáctva alebo živočíchov, potom nám hlásia posadky lietadiel cez väžu, cez dispečing sa k nám dostávajú informácie. Ďalej môžu byť to kolegovia z letiska ako elektrikári, údržba a podobne. Tí, ktorí sa všetci pohybujú po plochách, majú na nás číslo a dávajú nám vedieť vždy. Musíte byť vždy vlastne pred každým jedným príletom alebo odletom na dráhe? Mali sme, na dráhe nestíhame niekedy, lebo predsa len niektoré sadajú alebo štartujú tesne po sebe, takže pred tým prvým sme a potom sa pohybujeme v okolí, keď bolo treba niečo. Samozrejme niekedy keď tam sadne nejaký krdlik vtákov, tak väža zastaví štart a my preplašíme priamo pred tým lietadlom štartujúcim. A koľko máme dravcov na letisku, s ktorými pracujete? Momentálne máme na letisku, myslím, že okolo 12 dravcov. V podstate skoro všetky sa používajú. Používame dravce, alebo teda vyberáme aj dravce podľa toho, aké druhy vtáctva, alebo teda živočíchov ideme plašiť. Používame napríklad sokoly, ktoré sa najčastejšie používajú pri tejto biologickej ochrane. Tie menšie druhy sokolov, ako je sokol sťahovavý samec, pretože pri dravcoch je vždy ten samec o tretinu, niekedy až o polovicu menší od tej samice, tak tieto menšie sokoly využívame na plašenie napríklad menších druhov vtákov, ako sú škorce alebo holuby. No a na plašenie tých väčších druhov vtákov používame sokolie samice, sokola sťahovavého alebo sokola rároha a s ním plašíme napríklad bažanty, tiež holuby môžeme plašiť, volávky, kačice a taktiež využívame aj dravce nízkeho letu. To sú dravce, kde patrí napríklad jastrab, orol alebo heris, čo je teda kaňur okrúhlochvostý, to je dravec, ktorý sa u nás bežne nevyskytuje, ale veľmi často sa využíva pri sokoliarstve, tak tie používame napríklad aj na plašenie cicavcov, čiže napríklad zajacov, alebo niekedy nám tam zabludí aj srnka. A aj takého veľkého orla máte, že? Správne, máme na letisku teraz orla skalného, volá sa Koko a ten sa práve špecializuje na plašenie, alebo teda priamo na lov zajacov alebo srnčej zvery. Týchto vtákov si vy nejako vyberáte, alebo kupujete, alebo ich dostaneme, alebo ich vlastníme? Dravce sa momentálne už iba kupujú od odchovávateľov, alebo väčšinou odchovávajú iní sokoliari. Momentálne máme aj my v 2 volierách 2 páry sokolov sťahovavých, tak uvidíme. V minulosti sme napríklad od roku 2006 do nejakých 2020 sme odchovávali sokolov rárohov a úspešne a mnoho z týchto odchovancov lietalo aj v priestoroch letiska. My sme si hovorili na začiatku, že máme také 40. výročie. Dá sa nejako povedať, hlavne teda teba sa Roman pýtam, keďže si teda 25 rokov na letisku, či sa nejako zmenili postupy v tej biologickej ochrane za tie roky? Myslím, že sa niečo iba zmodernizovalo, ale veľa sa toho nezmenilo. Používame najmä tomu vysielačky, ktoré na dravce z GPS, ktoré predtým neboli, lebo aj tú bioakustiku už mali, ako prvú tiež mali na tých starých autách, na tých vojenských úvazoch, čo sme mali na začiatku.
A máme ju aj teraz, vtedy bola trošku väčšia, trošku menej, tak tých zvukov tam bolo, ale používalo sa vlastne už vtedy všetko, čo používame teraz. Čiže vy idete niekde do terénu k pristávajúcemu lietadlu s autom, ktoré má amplión, aby sme sa to takto vedeli predstaviť, a púšťate nahrávky akých, povedzme, vtákov, aby i vyplašili aké druhy. My to musíme byť hlavne predtým, ako už má priamo pristávať to lietadlo, a púšťame buď zvuky zranených vtákov, či už kavky, vrány, škorca, alebo varovný výkrik tých vtákov, či už havrana, vrán, kávky, straky, alebo takisto škorce. Oni majú tieto krdlové vtáky majú jedného alebo viacerých pozorovateľov, ktorí sledujú, či sa neblíži nejaké nebezpečenstvo, a práve tento výkrik, keď my púšťame, tak ten krdel sa dvíha. No samozrejme kombinujeme to aj potom s inými metodami, či už púšťame do toho krdla potom dravca, alebo sa potom strieľa ešte do vzduchu, alebo snažíme sa aj niečo uloviť. Dá sa aj povedať, že aké sú také najrizikovejšie druhy vtákov, alebo ktoré sa najčastejšie vyskytujú vlastne v okolí letiska? Tak rizikové pomerne sú napríklad čajky, ktoré v podstate prilietajú na tú dráhu, keď trošku prší. Vtedy tá dráha im pripomína vlastne vodnú plochu, čiže oni si tam sadajú. Ďalej, v podstate, keď dlhšie prší, tak na tú dráhu sa dostávajú dažďovky a tieto čajky pojedajú, takže s nimi je dosť problém. Sú to také, povedal by som, jednoduchšie druhy vtákov, že naozaj niekedy problém ich odplášiť a dostať preč z tej dráhy. Objavujú sa nám tam aj krkavcovité vtáky, tiež tam máme veľa preletov holubov, v podstate tiež musíme sledovať, kde na akých poliach sa čo pestuje, lebo to tiež ovplyvňuje vlastne tie trasy tých vtákov. No a samozrejme tým, že je hneď vedľa letiska Malý Dunaj, sú tam nejaké vodné plochy, takisto aj vodné vtáctvo. No a vďaka Sislovi, ktorý je veľmi početný na letisku, tak tam máme naozaj veľké množstvo aj divých dravých vtákov, ktoré musíme plašiť. O tých sisloch si povedzme, lebo to vždy zaujíma aj média napríklad, keďže na letisku Bratislava sa nachádza asi najväčšie sislovisko, pokiaľ viem, na Slovensku, komunita 10 000 možno sislov. Tá je teda hrozbou pre leteckú dopravu? Ono priamo hrozbou nie je. Je to takou, akože, ako by sa dalo povedať, sekundárnou hrozbou, že ten sisel neublíži tomu lietadlu, aj keď prebieha cez dráhu, môže ho zraziť to lietadlo, ale je maličký, takže neublíži tomu lietadlu. Ale ubližujem mu napríklad myšiaky, sokoly myšiare, ktoré lovia aj tých sislov a s nimi už môže nastať stret potom. Stalo sa nám veľakrát, že priletel aj divý sokol rárok, tie nám tam lietajú práve na tieto sisle, lebo sú jeho hlavnou potravou. A keď sme mali stret so sokolom rárohom, tak takmer na 100% mal vždy uloveného sisla. Napadá mi, lebo práve vlastne to streté lietadlo vtákom, alebo také najznámejší možno prípad, ktorý sa stal, bol v roku 2009 v Amerike z letiska LaGuardia, keď vlastne vtedy odlietalo lietadlo so 155 pasažiermi na palube a vletelo do krdla vtákov, vyradilo obidva motory a potom vlastne musel pilot, ten známy Sally, pristáť na rieke Hudson. Ten zvuk, ktorý sme počuli, to bol teraz vlastne náš sokol, ktorý nám tu robí spoločnosť, ale budem pokračovať, čiže to bolo vlastne také najznámejšie, vtedy všetci cestujúci vlastne prežili, lebo pilot pristál na vode. Ale vy si z vašej skúsenosti vlastne s akými takými možno najväčšími poškodeniami ste sa stretli v tej situácii, keď už naozaj došlo k stretu lietadiel s vtákom, respektíve si môžeme povedať, ako často to nastáva, keďže na letisku vybavíme zhruba 28 000 ročne príletov a odletov, z tohto množstva možno, ako často dôjde k stretu lietadiel s vtákom? Tak posledné roky sme mávali stretov okolo 35 až 45 stretov, tak približne. Minulý rok sme mali výnimočne dobrý, minulý rok sme mali 10 stretov za rok. Výborne. Čo to spôsobilo? Menšie druhy vtákov, v podstate hlavne sokol myšiar, myslím, že tam bol, ale do tých stretov sa v podstate rátajú aj napríklad aj lastovičky, ktoré naozaj niekedy je v podstate nemožné dostať z tej dráhy, respektíve ich aj odplašíme z tej dráhy, ale musíme odísť samozrejme pred tým odletom alebo príletom a oni sa medzi tým môžu vrátiť, ale
podstate všetky strety, ktoré boli za posledné roky na letisku, tak nespôsobili nejakú vážnu újmu vôbec u pasažierov, a na lietadlách to tiež neboli nejaké fatálne následky. Ako našťastie, odkedy som ja na letisku, a odkedy existuje biologická ochrana na letisku, nemali sme žiadne zranenie pasažiera. Mali sme niekoľko výmen motorov, to bolo treba z myšiaka zobral na salo do motora. Myšiaka lesného, to je tak okolo 1 kilogramu. Takže a raz si pamätám, lietadlo, v tejto bola inšpekcia letecká, tak oni zrazili tiež myšiaka a im prerazilo krídlo vlastne. Čiže došlo k poškodeniu potom. Spôsobilo dieru asi 15 cm do tej nábehovej hrany krídla, kde je to veľmi silné. Viem, že je to taká veľmi citlivá téma pre mnohých, ktorí majú radi zvieratka, vy ich rovnako máte radi, ale keď príde k takémuto uhynutiu zvieraťa, aký je potom postup vlastne, čo sa s tým robí? Tak my musíme prvorade byť privolaní k stretu, že ako pracovníci biologickej ochrany, aby sme určili, čo sa stalo, a odoberieme ten kadáver a potom sa to, najskôr musíme samozrejme to určiť a odnáša sa potom do kafilérie. Okrem toho vlastne aj takú administratívnu prácu musíte vykonávať, predpokladám, zapisovať si denne, mesačne, ročne rôzne strety lietadiel alebo výskyt vtáctva. Ešte o tomto si povedzme niečo viac. My vlastne každý deň vlastne vypisujeme, máme takú tabuľku, do ktorej sa zapisuje, o koľkej sme, kde boli, v akej časti letiska, akým spôsobom sme plášili, či to bol pes, dravec alebo puška. Píšeme, aký druh sme plášili, koľko, aký bol počet tých vtákov alebo teda tých živočíchov, na ktorý smer vlastne sme ich vyplášili, kam potom leteli, a z tohto sa potom robia tabuľky a štatistiky. A vďaka tomu máme dosť dôležité informácie, že ktoré tie mesiace sú v podstate také najrizikovejšie, kedy sú tie mesiace trošku kľudnejšie, a hlavne aj vieme vďaka tomu zase dopredu predvídať, že v akom období ktoré vtáky, ktorým smerom, v ktorej časti letiska sa vyskytujú. Takže ktoré tie mesiace sú teda najrizikovejšie? Predpokladám, že zrejme tie letné, a prípadne ktoré časti dňa, či je to nejaký svit, súmrak, počas bežného dňa, v noci asi nie, že? Ako najhoršie, ako si spomínala, je to leto, hlavne vtedy sa vyvádzajú mláďatá a väčšinou tie staršie živočichy už sú také zvyknuté, skúsené na tú letovú prevádzku. A počas dňa väčšinou tak buď ráno, alebo potom na večer, ako cez deň, keď to je tiež takisto podľa počasia. Keď je moc teplo, tak vtedy máme cez deň takmer žiadnu aktivitu. Keď naprší, tak aj na obed nám doletia tie čajky a podobne. Ešte si povedzme, ja si pamätám, to bolo v 2016, kedy ste vy svojpomocne, vlastnoručne stavali voliéry na biologickej ochrane letiska. Kde vy vlastne sídlite, aby ste to vedeli poslucháči predstaviť, keďže sme hovorili, že máte psy, máte sokoly, máme orla. Kde sa to tak na letisku nachádza? Ako vyzerajú tie priestory? Tak nachádzame sa na Eprone Charlie, je to vlastne pri Plničoch, a tam máme takú našu malú oázu pokoja. Máme tam vlastne voliéry, máme tam komory, a v týchto volierách a komorách máme umiestnené dravce, máme tam voliery s psami. No a okolo nás sú v podstate stromy, kríky, je to aj kvôli tomu, aby trošku to nepúšťalo ten hluk. A tie výpary, stromy tam máme kvôli tieňu pre dravce. No a je to taká naša oáza pokoja tam. Vidíme stadiaľ aj na dráhy, takže je to pre nás veľmi dobré miesto a je dosť dôležité, aby sme boli v blízkosti dráh, ale zároveň, aby tam tie vtáky mali trošku aspoň pokoj, aj keď v podstate všetky dravce, ktoré my využívame, sú už naučené na tie lietadlá a autá a na tú prevádzku. Vy samozrejme aj krmíte tie vaše dravce. Čím sa povedzme krmia? Tak krmíme v prvom rade jednodňovými kuriatkami. To kupujeme z liahní už zmrazené. A potom každý dravec, keď si niečo uloví, dostane z toho odmenu.
Čiže to, čo ulovím, môže aj spapať. Alebo v podstate, keď niekedy niečo strelíme, tak tiež vlastne to využívame, aby sme zachovali taký prirodzený kolobek života. Musíme to skontrolovať samozrejme, či je to zdravé. My to očistíme, vyvrhneme a potom ideálne ešte premraziť vlastne to mäso, aby sa zbavilo nejakých baktérií. Okrem toho predpokladáme, že musíte aj nejako trénovať tie svoje dravce. Ako prebieha taký výcvik, alebo keď ich už vlastne kúpime, vy úplne od toho malého mláďata si toho dravca vycvičíte? Ako už kupujú sa už dorastené tie dravce a každý si cvičí toho, ktorému bol pridelený, alebo máme aj svoje súkromné dravce. A v podstate cvičíme ich hlavne podľa toho, o aký druh dravca ide a ako s ním chceme loviť. Lebo napríklad pri tých sokoloch sa loví, alebo teda sa cvičí buď na vábitko, to je v podstate taká atrapa koristi, kedy sokoliar točí tým vábitkom a vlastne sokol okolo neho lieta a útočí na to vábitko. To sa využíva aj pri tejto biologickej ochrane, pretože tie vtáčiky, keď to vidia, tak vidia toho sokola v útočnom lete, takže toho sa vlastne zláknú, lebo si myslia, že tam loví a idú preč. A tiež tieto sokoly sa s nimi loví z krúživého čakania, čo vlastne znamená, že musíme pri tom používať toho psa, stávača, ktorý v podstate hľadá v poli, keď niečo nájde, tak to vystaví. My vieme, že pred ním je bažant. Pustíme toho sokola, on nastúpa do veľkej výšky a keď je v ideálnej výške a pozícii, tak dáme povel psovi alebo my sami vyplašíme toho bažanta a vlastne ten sokol útočí strmhlav na tú korisť a vtedy je tam veľký predpoklad, že ju uloví, lebo tieto sokoly, ktoré aj my používame na letisku, sokoly sťahovavé, sú vlastne najrýchlejšie stavovce na svete a dokážu dosiahnuť rýchlosť až 360 km pri takomto strmhlavom lete. To by sme mali tie sokoly a ďalej, ako som spomínal, tie dravce nízkeho letu, kde patrí napríklad ten jastrab, orol alebo heris, tak s nimi sa loví z peste. To znamená, že sokoliari buď majú psa, alebo idú v rojnici, majú toho dravca na ruke, na pesti a keď vybehne napríklad ten zajac, tak sa vlastne púšťa ten dravec priamo z peste a on letí za tým zajacom. A toto sa dá trénovať buď pomocou vlečky, to je zase atrapa srstnatej koristi, kde je to taký kus srsti, na ktorej je naviazaný mäso, ako teda odmena, podobne ako vlastne na tom bábitku je kúsok mäsa a to sa ťahá a vlastne snažíme sa, pre nás je najdôležitejšie to, aby ten dravec v tom prvom roku čo najviac lietal, aby si vybudoval vlastne dobrú svalovú hmotu a v podstate potom už iba tú techniku lovu. To znie zaujímavé. Nie len dravce musia byť trénované, ale aj vy. Čo musí vlastne spĺňať taký náš zamestnanec biologickej ochrany letiska? Ako musí mať prax, aké vzdelanie, to ste už hovorili, ale aký tréning, možno výcvik, či ich stále absolvujete aj nejaké výcviky, povedzme ešte aj v tomto období? Tak chodívame na rôzne semináre, ktoré sa uskutočňujú na jeseň. Tam sa robí také medzinárodné stretnutie sokoliarov spojené s tým seminárom. A neviem, či sme spomínali, že kto vlastne môže nastúpiť ako na miesto sokoliara na letisku a čo treba mať, tak musí byť tak samozrejme vodický preukaz, polovnícky listok sokoliarsky a musí byť bezúhonný samozrejme. A ostatné veci potom musí dorobiť počas zamestnania, preukaz na dráhe, aby sa mohol pohybovať. Ďalej SBS preukaz. SBS preukaz a na vysielačke, aby mohol vlastne komunikovať s väžou, to je radiokomunikačný preukaz na pozemné služby, tak sa to presne volá. A potom ešte milión školení na letisku. A milión školení, samozrejme. Pohyb po ploche a podobne. Koľko vás je vlastne na biologickej ochrane letiska zamestnancov? Momentálne sme 4. A pracujete v zmenách? V noci ale nepracujete, predpokladám? V noci nepracujeme, lebo v podstate v noci lietajú však iba sovy a netopiere a tie sa na tou dráhou až tak nezdržiavajú. Respektíve by sme ani nemali prostriedky na to, aby sme mohli vykonávať v noci tú biologickú ochranu a keďže pracujeme na 12-hodinové smeny a snažíme sa, aby sme vlastne na každej smene boli 2, alebo môže sa stať, že jeden sokoliar lieta toho dravca, ten dravec môže zaletieť a tým pádom je dôležité, aby tam ostal ešte jeden kolega, ktorý bude zase plášiť napríklad z tej dráhy, no ale keďže sme momentálne 4 a chceme robiť 2 denne, tak je to veľakrát náročné a ideálny stav by bolo, keby nás bolo aspoň 5 až 6, no ale tak zatiaľ sa vieme dohodnúť a nejak to stíhame.
Čiže ak nás počúva nejaký záujemca o prácu na biologickej ochrane letiska, tak by sa mohol prihlásiť. Je ťažko vlastne niekoho takého nájsť, lebo ako ste spomínali, je naozaj veľa vecí, ktoré potrebuje ten človek ovládať. Momentálne je ťažko nájsť niekoho, lebo práve budeme mať to stretnutie tých sokoliarov, čo tu už pracovali a tých nás bolo 25, myslím. 25 dokopy, za tých 40 rokov. A sokoliarov je okolo 200. Takže z tých 200 už tu pracovalo 25, ďalší sú už dôchodcovia, dajme tomu sokoliari, bývajú ďaleko, ale takí, čo eventuálne, čo by tu mohli pracovať, je veľmi málo. Spomínali ste stretnutie a to sa vlastne týka toho nášho 40. výročia, keď je vlastne taký milý nápad skrsol v hlave niektorého z vás, predpokladám. Tak spoločne. Keď vlastne budeme vlastne pozývať na letisko opäť bývalých zamestnancov, trošku si ich pohostiť a pospomínať na tú biologickú ochranu letiska, pôjde sa tam osobne pozrieť, že ako to vyzerá, či sa nič nezmenilo. No budeme to mať 4.4. Je to v piatok, 1.4. máme cvičenie na letisku, tak sme nechceli zbytočne tam zamestnávať ľudí, ktorí majú roboty aj tak vyše hlavy, takže budeme to mať 4.4. a keďže nás je tak málo, tak sme sa rozhodli, že by bolo fajn sa stretnúť, porozprávať sa o tom, ako sa to robilo vtedy, ako sa to robilo teraz, zaspomínať si a hlavne sa stretnúť s priateľmi, pozrieť si možno nejaké fotky, takže sa na to veľmi tešíme a dúfame, že teda tá účasť bude pri tom počte 25 ľudí vysoká. Milé. Poďme si ešte povedať, lebo každý, kto je psíčkár alebo má mačku alebo akékoľvek zviera, vie, že musí pravidelne s ním navštevovať aj veterinára a my na to tiež nemalé peniaze. Aj vy so svojimi dravcami, respektíve psami, chodíte na nejaké veterinárne vyšetrenia alebo ako sa ošetrujú? V podstate pri tých psoch klasicky navštevujeme veterinára. Tým, že ich používame viacej na tom letisku, tak je veľmi dôležité, aby tie psy boli v dobrej zdravotnej kondícii, aj tým, že teda ich dennodenne používame, tak aby vládali, aby sa cítili dobre. A pri tých dravcoch v podstate my sa snažíme predísť všetkým týmto zdravotným problémom tým, že im dávame kvalitnú stravu, majú dostatok vody, dostatok toho pohybu. A v podstate na tom dravcovi veľmi rýchlo si sokoliar všimne, že s ním nie je niečo v poriadku, či už slabšie je, alebo má problémy s lietaním a vtedy sa berie buď na nejaké profesionálne vyšetrenie, alebo taktiež pravidelne odoberáme trus týmto dravcom a ten vlastne nosíme do labáku, kde teda nám povedia, že či má v sebe nejaké baktérie alebo vírusy. Tieto vtáčiky síce vyzerajú majestátne, ale sú dosť krehké a pri tých chorobách to máva často veľmi rýchly priebeh, takže musíme na to dávať veľký pozor a ako náhle si všimneme nejakú negatívnu zmenu v tom správaní, tak to musíme riešiť. Aká je životnosť vlastne takéhoto dravca, ktorý trénuje vlastne, ale nám pomáha? Zároveň zamedzovať stretu lietadiel s vtákom. Ako dlho ho vlastne má vo svojich službách, nazvime to tak? V zajatí sa väčšinou títo dravce dožívajú viac ako v prírode, lebo nemusia si pravidelne každý deň loviť. Keď neulovia, tak dostanú niečo od toho sokoliara, kdežto v prírode neuloví nemá. Takže dožijú sa, dajme tomu, takýto sokol sťahovavý okolo tých 16 až 20 rokov. Orly, neviem, okolo aj 50-70. Orly sa môžu, tých 50 rokov, 60 dožiť kľudne. Jastraby takisto okolo 20. Tie menšie dravce trochu menej, kráhulec okolo 10-15. A ešte na to vplýva, samozrejme, môže sa stať, že uletí ten dravec, zraní sa, takže u nás máme v priemer asi okolo tých 10 rokov, že čo máme dravce 10-15. To je to trošku zase iné ako u bežných sokoliarov, lebo tie dravce sú fakt viackrát používané denne. Aj vám teraz tiež nejaký uletel, alebo ho chytil nejaký iný väčší dravec? Teraz dávnejšie nie. Tieto posledné roky, ja som na letisku 4 roky a v podstate odtedy za ten čas na mne uletel žiadny dravec. Hľadali sme zo párkrát, jedno napríklad nášho kolegu Sokola Rároha, ten zaletel až do Maďarska, nejakých 70 kilometrov.
Áno, ale vlastne pomáha nám veľmi to, čo už spomínal Roman, tá telemetria. Tie dravce majú na nohe pripevnený GPS vysielač a my priamo cez telefón vidíme, že ako je ďaleko od nás, v akej výške je, akou rýchlosťou letí. Čiže vďaka tomuto vieme tie dravce rýchlo dohľadať, lebo vieme presne, kde sa nachádzajú, lebo v minulosti sa používala telemetria, kde sa chodilo s takou anténou, ktorá pípala ten signál a my sme ju natáčali podľa toho, že kde asi ten dravec je. Len problém pri tom bol, že veľakrát sa sokoliar dostal k signálu, že už je blízko toho dravca a vtedy zistil, že je tam napríklad rieka alebo diaľnica a musel to zase obchádzať. Takže výhodou tohto GPS vysielača je, že naozaj vidíme, kde priamo sa ten dravec nachádza a tiež je to veľká pomoc pri výcviku dravcov, hlavne tých sokolov, že vidíme, či sa zlepšuje ten dravec, že napríklad včera vyletel do výšky 70 metrov, dneska je už vo výške 90 metrov, dosahuje vyššiu rýchlosť, takže je to fajn aj na také porovnanie, že či sa v tom výcviku posúva ten dravec. A čo v prípade, ak už teda dravec doslúžil po rokoch, aký je ten spôsob vyradenia, respektíve myslím, že raz ročne robíte aj také hodnotenie aj dravcov, aj psov, akí sú výkonní, to ako prebieha? Tam ide hlavne o to, ako nie tak o ten výkon, ale o tú ako hlúpo povedané, ale poslušnosť. A aj takisto u psov, že či sú ovládateľní, aby sa niečo nestalo napríklad pri dráhe a podobne, takže to kvôli tomu hodnotíme. No a pri tých dravcoch v podstate s nimi sa tie prvé roky, hlavne teda, ako som spomínal, lieta, aby boli v kondícii, loví sa s nimi a väčšinou sa to robí tak, že ten dravec sa používa pár rokov, dajme tomu 4, 5, 6, 7, 8 rokov a potom zvykneme tie páry používať zase vlastne na reprodukciu, na rozmnožovanie. Čiže keď mám dobrého sokola, samicu, mám o rok mladšieho samca, tak keď už dosiahnu určitý vek, kedy by v podstate mohli produkovať mláďata, tak ich dáme do voliery a zase vlastne, keď sa to podarí, tak zoberieme to mláďa a zase trénujeme s mladým sokolom. Aha, majú aj nejaké mená vaše sokoly? No jasné, každý má meno. Každý má, presne. Ako sa volajú? No je to rôzne. Tento má meno po svojom chovateľovi, jeho sme volali tak ako zo študentských čias Kocky. Tak na jeho počas, lebo chovateľ pol roka na to, ak mi ho predal, zomrel, tak som dal presne na to. No a ja mám orla Koka a ešte mám samicu sokola Zunu, samčeka Balka a ešte tam mám vlastne na starosť víra Huga a ešte jednu samicu sokola sťahovavého, ale tu mám po minulom bývalom bolkárovi, takže tá v podstate meno nemá, ale tak poznáme sa, takže je to v poriadku. A spomínate si na nejaké možno vtipné príhody, ktoré ste zažili na letisku pri plášaní vtákov? Tak Roman spomínal, že raz plášili korytnačku. Ale. No, to sa si pomínam. No to nás volali dispečeri. Pilot im hlásil, že na delte križuje korytnačka. Ako smiali sa tomu, ale korytnačka písmenková veľkosti asi takého väčšieho taniera si križovala deltu smerom ku dráhe, potom ďalej asi k jazeru v Tichitaka chcela ísť, alebo ja neviem. A ako sa tam môže ocitnúť? To sme nepochopili doteraz, že takáto korytnačka, že či tam chcela ísť zniesť vajce, alebo oni chodia mimo vody, akože zahrabe si tam tie vajíčka. Okrem teda vtáctva, ktoré plášite, ste spomínali už aj živočichy, samozrejme aj nejaké zajace, korytnačku, líšku, prípadne nejakú takúto zver mávame na letisku, tiež preskočí plod, alebo ako sa tam dostane? Zvykli bývať niekedy, keď bol trošku starší plod, alebo náhodou vznikla nejaká diera, tak aj srnčia zver tam bola. A keď sa ešte pestovala kukurica pri demajaku, tak tam prešli aj diviaky. A tým pádom, že diviaky si spravili v tom oplotení dieru sami, tam oni sa ani nezastavia, to sú trošku väčšie zvieratka, ťažšie si, a hlavne majú veľkú silu. Tak oni ako otvorili pletivo, tak tým pádom tam vošla aj srnčia potom. No a v podstate je to tak, že prejde sisel pod plot, prejde zajac, potom prejde líška a potom už prejde aj srnka, ale my pravidelne kontrolujeme ten plod a ako náhle sa objaví nejaká
nejaká diera v plote, tak sa to automaticky opraví, aby vlastne tie zvieratá sa tam nevyskytovali. Ale tým, že je to veľká trávnatá plocha, tak tie zajačiky tam vždy budú, takisto ako tie sisle, takisto minule sme videli opäť líšku. Srnky sme tam nevideli, odkedy mám orla, takže to je možno tiež jedna taká dobrá prevencia. A ešte aké preventívne opatrenia poznáme, keďže vlastne letisko sa nachádza v takej peknej prírodnej lokalite, je tam, ako ste spomínali, aj Malý Dunaj, je tam kanál Šúr, sú tam rôzne polia, okolie Malých Karpát. Aké také preventívne opatrenia sa dajú vlastne vymyslieť, aby ani to vtáctvo sa tam nevyskytovalo, alebo zamedziť takému nejakému výskytu? Tak prevencia, ako som spomínal, už to pestovanie v okolí letiska, už sa pestujú sa ešte okolo, ale v tom letisku sa už prestala pestovať kukurica, čo sme mávali takú trošku abnormalitu. Pre 100 metrov, 200 metrov pred dráhou 2-2 bola dve polia kukurice vedľa seba, alebo slnečnica, kde to lákalo holuby. Kedysi tam bol dokonca hrách, ešte keď som ja nastúpil. To bolo také najzaujímavejšie, lebo to lákalo nielen vtáky, ale aj pracovníkov letiska zbierať, čo boli vonku. Čiže radšej nasadiť trávu, nie kukuricu. Asi áno. No v podstate je dobré to, že my sa aj vyjadrujeme k tomu, komunikujeme aj s poľnohospodármi, že čo sa v okolí letiska pestuje, v akej vzdialenosti. Takže to je naozaj veľmi dôležité, tie vodné plochy neovplyvníme. Plot je v podstate tam, aby zamedzil teda tým cicavcom hlavne, aby sa tam dostali, no a najväčšia prevencia sme v podstate my. Áno, a ja vám ďakujem za to, že ste nám teda porozprávali o vašej práci, ale ešte možno na vás záver sa spýtam, čo pre vás tá práca znamená, keďže teda ju robíte roky, najmä teda ty, Roman. Tak tá práca je v podstate práca koníčkom a baví ma to sokoliarstvo, baví ma. A už aj na tom letisku je to také, sa tam cítim tak skoro ako doma momentálne. Je to tak, v podstate všetci, čo vykonávame a myslím si aj všetci, čo vykonávali túto prácu, tak to v podstate nebrali ako prácu, ale ako životný štýl a sú radi, že sa môžeme v podstate venovať tomu sokoliarstvu počas svojej pracovnej doby a že si môžeme pripravovať tie dravce napríklad na loveckú sezónu. Takže je to taký náš život vlastne. Všetci tam pracujeme, pretože nás to baví. Si určite nie kvôli peniazom, ale určite pretože to máme radi. A ešte takisto k tomu patria aj tie psy, takže ja som okrem sokoliara aj psíčkár a vlastne to sme všetci, čo sme tam. A aj výcvik tých psov mne takisto patrí k tomu s tým dravcom, tak obidvoje vlastne. Super, tak ja vám ďakujem vám pekne, želám príjemnú malú milú oslavu 40. výročia biologickej ochrany letiska. Možno sa ešte v súvislosti s tým spýtam, myslíte si, že aj o ďalších 40 rokov budú na letiskách pôsobiť sokoliári pri plášení vtákov, alebo je možno nejaké vo výhľade nejaké iné postupy, ktoré by mohli byť povedzme nejaké modely vtákov, alebo neviem. V podstate my plášime, ten náš spôsob plášenia sa na našom konkrétnom letisku osvedčil najviac, takže si myslím, že sa to veľmi meniť nebude, aj keď, ako sme sa rozprávali o tom, je problém zohnať tých ľudí na to letisko, takže uvidíme, aká bude budúcnosť, ale myslím si, že to plášenie pomocou dravých vtákov má svoje čestné miesto, čo sa týka biologickej ochrany, či už ide o letiska, alebo o ovocné sady, prípadne nejaké parky, o kultúrne pamiatky, takže myslím si, že tento spôsob vždy bude veľmi dôležitý a už je otázka, že či sa nájdú tí ľudia, ktorí to budú môcť vykonávať, ale myslím si, že tým, že slovenskí sokoliari dosť vzdelávajú deti od útleho veku a stále sa objavuje nová generácia tých sokoliarov, tak všetci sokoliari dúfame, že to nezanikne a že to sokoliarstvo bude ďalej pokračovať. Super, ďakujem vám pekne za vašu aj reč, aj účasť v podcaste vo svojom voľne mimochodom, ale aj za vašu záslužnú prácu. Ďakujeme za pozvanie. Dovidenia a my sa opäť budeme počuť o mesiac v ďalšom vydaní podcastu.